Ako si v GeoGebre zobrazíme v stredovej súmernosti obraz bodu? Pripravila som výkres s narysovaným a pomenovaným bodom A a narysovaný bod S ako stred našej súmernosti. Znovu cez ikonu správa tretiu vyberieme v záložke stredovo-súmerný obraz objektu. Najprv ukážeme objekt, teda bod, ktorý chceme zobraziť, a potom stred súmernosti, bod S. Zvolený bod sa volá A, jeho obraz pomenoval sa automaticky A s čiarou, zobrazíme tento popis. Tiež môžeme zapnúť stopu a zapneme aj stopu bodu A. V polohe pohyb uvidíme, ako sa kreslia stopy daných bodov. Môžete si nakresliť nejaký zaujímavý útvar. Ak chcete toto zmazať, stlačíte klávesnicou Ctrl a písmenko F.